A myslím si, že už som dosť dlho v politike, aby mi zmekol úplne mozog. A povedzte mi, prečo by sme si mali zakrývať oči a tvrdiť, že cisár je oblečený, keď je nahý. Projekt bezplatného cestovania vlakom pre žiakov, študentov a osoby staršie ako 62 rokov. Bude potrebné urobiť niekoľko technických rozhodnutí a opatrení, ktoré umožnia, aby 17. novembra naozaj ráno, ak budú chcieť študenti využiť vlak, a tento vlak mohli sadnúť bez toho, aby platili za železničnú dopravu. Tehdy nepochybovali o tom, že choroba je horší než smrt a že za svobodu se musí bojovat, ale nelze tížit.
jak se perou, jen pohleďte na ně, jak úplatky berou a svrbí je dlaně, tak pohleďte na ně, jak zatančí tance, když na místo daně jim dají kus švance. Být klid, rouhat se víře, pak sedět v díře nějaký rok. Klid, pít, co hrdlo ráčí, vždyť osud stáčí už poslední lok. Tak pohleď, jak s vervou tu do sebe mlátí, než hrdlo si servou a život si zkrátí, tak s křikem se boulují z tupostí mesků a páni se radují, utáhnou přesku. Být, klid, rouhat se víře, pak sedět v díře nějaký rok. Klid, pít, co hrdlo ráčí, vždyť osud stáčí už poslední lok. Hospodě pijí, tak pozor dej na ně, jak na klubko zmí, když zabíjí laně, tak pozor dej na ně v té podivné době, vždyť při této hraně jde o krk i tobě. Být, klid, rouhat se víře, pak sedět v díře nějaký rok. Klid, pít, co hrdlo ráčí, vždyť osud stáčí už poslední lok. Klid, pít, rouhat se víře, pak sedět v díře nějaký rok. Klid, pít, co hrdlo ráčí, vždyť osud stáčí už poslední rok. Ja myslím, že voľba prezidenta nie je politická záležitosť, ale občianská záležitosť. A už po skúsenostiach v Prahe, pretože mám dvoje občianstva, volil som aj tam, myslím, že je treba voliť niekoho, kto je vám sympatický. Ja si myslím, že keby to bol pán Fico, takže by sme voliť mladého prezidenta. To je mi sympatické. Sú aj mladší. Sú? Braňo Závodský naživo. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Mali by sme sa obávať aj tu u nás v Európe? Reč je o Islamskom štáte. Hnutie, ktoré kedysi spolupracovalo s teroristami z Al-Kaidy, dnes predstavuje jadro brutálneho teroru v Iraku a v Sýrii. Jeho hlavným cieľom by malo byť zjednotenie moslimov šírením práva šaria, práva meča a boji proti bezvercom a iným náboženstvám.
Západ sa proti tomuto postavil. Spojené štáty, Británia, Francúzsko a ich spojenci spustili protiofenzívu bombardovaním ich pozícií. Kam to všetko však môže zájsť? A nie je už na toto neskoro. O tom všetkom sa dnes pobavíme s bezpečnostným expertom, politologom, šéfom Inštitútu bezpečnostných a obranných štúdií Ivom Samsonom. Pán Samson, dobrý deň, vítajte u nás. Tak poďme rovno k tej aktuálnej veci. Ako vnímate teda to, že Spojené štáty a koalícia ďalších krajín sa rozhodli, že začnú s leteckým bombardovaním pozícií Islamského štátu? Ako to vnímate vy? Vnímam to tak, že Spojené štáty nakoniec museli dospieť k tomu názoru, ktorý od počiatku hlásali, že budú nejakým spôsobom garantovať bezpečnosť Stredného východu. Je to koniec koncov pre Spojené štáty ako brutálnu, veľkú, arogantnú, ale pritom etickú veľmoc veľmi dôležité. To znamená, Spojené štáty sa rozhodli, že áno, tu zakročia. Koniec koncov v Iraku boli, z Iraku sa stiahli a teraz ide o to, či naozaj intervencia v Iraku mala zmysel. Ak nemala zmysel, potom by nemalo zmysel ani to, že Spojené štáty vojensky zasahujú do Sýrie či Iraku, alebo ak ste to nazvali ISIL, Islamský štát.